lebo spiem aj s filharmoniou a tam to dirigoval Američan. A on samozrejme nevedel nejaké meno, on vždy by povedal a vôbec sa k tomu nehlásil. Dokončil sa koncert, ja som bola nesmierne šťastná, potlesk, proste fakt som si priala, aby to dopadlo dobre. Zrazu proste sa ozvala ja, euforik, starý, ja hovorím, tak a ja vám splním přání a celé to hľadisko, čo čerta. Dobre. Tak som v tých bielých krásnych šatoch s tou kvetinou, normálne, regulérne som povedala, ja bych mu chcela říct, ja som hrozne šťastný, ja som tady, vy vás do peklička nevezmeme, protože my tam máte přeplnino v tých kadínkoch, ale nebojte sa, protože ja som malý, ale šikovný. Lenže ten dirigent, ktorý vedel úplne houbiť, tak začal behať po portále a začal vykrikovať hospital, okamžite zavolajte sanitku, lebo ona má epileptický záchvat. A tam bol inspicient a hovorí, ne, pane dirigente, on to je náš národní trotl. A bolo. A ja hovorím, nevadí mi to. Keď sa ma niekto spýta, tak čo, tak nie je ti to ľúto? A ja hovorím, viete čo, vôbec nie, pretože mohla by som natočiť strašne veľa postav a keď zomriem a exnem a vymazeš sa tá pamäť popularity, tak nikto si nemusí spomenúť pod mojím menom na nejakú rolu. A keď to bude černo, to čo mám robiť, že to je chlupaté a že som hrala chlapa? To sa nedá nič robiť, ale až to prináša radosť tým deťom, tak toto je výsledok. Jedka. Ja hovorím o tom obrovskom fanklube v pekle, keď sa tam zjaví. Všetci, wow! Sú postavy, ktoré sú fantastické, krásne, sú postavy, ktoré sú nezabudnutelné. A toto patrí asi k ním, tento čertík.